chodí do 5. ročníka a chodí na cirkevnú základnú školu Žofie Bosniakovej. Vyrosol si túto knižku Muflona Anciáša a jeho spanilá jazda kvôli tomu, pretože má rád cestovanie, svoje tepláčiky, domov, svoju mamu a kamión. Raz mu šéf zavolal, že či by neišiel rozvážať tovar po celom svete. Súhlasil s tým a išiel na cesty. Potom v Užhorode zrazil dažďovku milicu a potom sa skamarátili a cestovala s ním po svete. Chcel robiť radosť každému, kde bol, v každej krajine, a či bol v Burkine Faso alebo v New Yorku, hoci kde. A táto knižka prináša ponaučenie, že máme si pomáhať. Odporúčujem túto knihu kvôli tomu, pretože kto má rád cestovanie a dobrodružstvo.